Zdravím všetkých trolice, moje meno je Fix a vítajte pri challengeu s názvom Party Challenge. A dneska je tu zo mňa Fighter TV. A tento challenge... Čusky busky, ne? A tento challenge sme vám... Už hovorili vo Sme vám videu. sľubovali včera. Aj sľubovali v mojom videu a Gario, v obidvoch dokonca a v jeho vlogu myslím. Dobre. No, takže venujeme sa challengeu. Poviem vám, čo sme tam všetko zmiešali. Takže je tam zmiešaná. Ale to nevadí, to nevadí. To správa. Je tam zmiešaná kofola, jahodový džus, budiš, pomerančová. Pomerančový, to je jedno. Potom sú tu cukriky jojo, čokoláda, počkaj, Oreo, či ako to bolo? Neviem, to je jedno, proste čokoláda. A od značky Popo, či čo? Neviem, šošojčky, čo normálne chutia jak... Čočky? Nie, čočky nechutia jak... Šumienka. Šumienka, presne, šumienka. Už som to skoro mal. A na vrchu to má takúto penu, zelenú. A už to nie je nič zelené. A je to celkom hnedé, ale celkom fajn to je, či nie? Si to ochutnal? Ježišmaria. A jak pod lampou sa cítim. Tak, som na chvíľu sa stopnul, prišla moja sestra. Pri tomto challenge, dobre nahráva, pri tomto challenge chceme byť sami my dvaja, už som im to vysvetlila všetko. Má to celkom hnedú farbu a myslím, že Fighter to pil. Také. Ale keď to nebolo hotové. Počkaj, premiešame. To je také veľmi bublinkové. Premiešame. No takže každý nápoj, čo sme tam dali, bol bublinkový okrem džusu. Nie, ešte nie je pomiešané. A jojo sú spomínal, ne? Aj toto. A čo sme tam okrem čokolády, joja tohto dali? Vaník. Neviem, ale mám mokrý stôl. Takže môžeme začať. Hnusnú chuť. Mňam, to je také fajné. Mňam. Čakal, že to bude humus. A myslíš, že ne? Keďže to nedáme, to jojo, no to je celkom hnusné. Čo to pohode pije. To je úplne fajné, že toto má challenge na hovno. Ty kokso. The Chubby Bunny Challenge a hneď zmeníš do Dáme tofife tam na spodku, ale toto či zješ na spodku, hej? Či to zješ? Na spodku ho čaká prekvapenie. Po teba ne? Veľa bubliek. Ani ne. Ale ty to budeš pomaly, kúkaš, že už skoro nič nemám. Jo, bolo hrdlo, tak preto aj. Na spodku to je, vieš, aké sladké. Ne. Už aj ja sa ku tomu blížim, už mi Počkaj, ja idem radšej bližšie, bo ma není vôbec vidno. No aby som sa nepozrel, boli treba srieť z toho. Až to je taký rýchly challenge, ty kokos. Dáme dvojnásobnú dávku? Hej. Kľud. Double? Nie. Hej. Počkajte, chcem mu... To jojo zjedz! Fuj! To je fajné. Zjedz to jojo! No už je fajné. No a preto chutilo jak. Počkajte, chcem niečo Počkaj, bo sa mi to Chcem niečo povedať. Ešte nie, počkaj, kým dojem. Nie. On sa z toho poríha. Kámo, predýchaj to. Dávaj. Dávaj. Neteš sa na spodku. Na spodku. Veď to je také sladké. Ty kokos. Pí. Som to radšej stopol, lebo on už chce hľadať na dávku. Pí. Buď chlap, ja som to vypil. Keď prehráš, máš trest. Už som si vymýšľal vyhovor. Máš trest. Božka, bo kamera spadne!
Počkaj, tú lyžičku. A nie, zasral. Praco! A trest? Počkaj. Vieš, čo bude trest? Ja už ho mám vymyslený. Čo? Dobre. Idem na to len A ja už mám vymyslený trest. A keď sa pôjdeš vykrcať, no tam mám prehráš, keby. A toto video dosť stopujeme. Koľko naša? Iba 5:30. Kam, kde ideš? On sa poríha. On rýpa. On išiel to všetko dať vonku. Všetko dáva vonku, ty kokos. Mám na ňo trest. Tak, vyzerá to, že to trošku dlhšie tam ešte bude. Jak tak dlho môže A už je tu. Zaťahni dvere. Úplne bledý. Neviem, či si všimnete, ale bledý je celkom. Ja si zase chodí jak kripel. Ešte to dopí. Dopí to. Či automaticky prehral si za to, že... Prehral automaticky. Vygrcam na hlavu. My sa vám ozveme, keď vysvetlím celý ten trest. Tak, Fighter tu na chvíľu není, šiel na záchod zase to dať vonku. Druhýkrát to nie je fakt možné, prišla návšteva. A máme tu šunku so salámou. A ja mu do toho zabalím. Menšie prekvapenie. To úplne mu bude chutiť. Bude mu to chutiť. Trest. A bez chleba. Počkajte, zavolám mu. Abo, počkajte, ja sa... Paďo! No? Máme tu pre teba trestík. Toto? Hej, sadaj. Nie bol mu to ďačo. Ne. Diváci ťa... Máš trošku šalcu, dávaj. Jedz a nepozeraj. No ja sa... Musíš jesť. Musíš jesť bez pozerania. A Ja viem, čo tam už asi je. no. Ja už asi viem. No jedz, ty kokos, počkajte. Tak, diváci, vyzerá to tak, že Fighter sa posral. Sračka nevie to zjesť asi. Takže budem to asi musieť zjesť ja. Ješ to zjesť? A keď tam nebolo voľnúky. Ty kokos, však boha. Šunku so salamou, toto je neskutočný trest. Dobre diváci, už sa asi toto video budem asi musieť už pomaly ukončiť, lebo Fighter nechce ani toto jesť, aj oveľa hnusnejšie. A už tu beha sesternica so sestrou, takže už budem musieť asi... To bude trapas, lebo... Ty si trapas z tohto videa. Proste sa bojí zjesť šunku so salamou. A vo vnútri čo je? Žele a 2 šošovičky. Toto sa bojíš zožrať. Stomach pada. Fuj. Piče. Bojím sa. Fuj. Závislo. Čo? Áno. Víš, že to je hnusné.
chutí dobre? Fajné? Fajné? Chutilo? Šošovičky boli najhoršie. Ja neviem, či som stopol video, či nie. Stopol. Nestopol, ide ďalej. Simon začal prísť rozprávať. Tak budem musieť strihať. A bože, nezapínaj, ty kokos, teraz tu príde sestra. Dobre, daj mu druhý trest. Ja si dal svoj náhradný trest. Poď sem. Musíš ma zavolať. Fajdo, poď sem. Fajder. Aj som nestiel odísť. No to na čo už? Čo? To spolu mám všetko? Naraz. Aj s týmto naraz. Počkaj, poď sem, ty A si prečo hlavný... banánovým doriti s tebou? Ty si hlavný aktér trestu. Však tu poď na video a poď bližšie, nech je vidno fajne. No ukáž im, jak sa papá trest. Je to fajné podľa mňa. Ale toto naraz si mal dať do úst. Nezjedol si. Zjedz to. Sračka. Netvár sa. Daj si aj tú tyčinku. Jebaj. Nenadžavaj! Tu máš. Uj! Rýchlo kúsaj, zapchaj si nos, neviem čo ti pomáha, ale dávaj. Môžeš to aj zapiť. Nie, dávaj. Zrazu ti to chutí. Vôbec si sa nepretvaroval. Pretvaroval sa. Daj mu dažo ťažšie. Šunka, salama, želé. Keď tam neboli šušovičky, je to fajné. Tak toto dopí. Dopí to, veď nemusíš toto jesť, iba vypiť. Drink. Dávaj. Iba vypiť, nemusíš toto na spodku žrať. Dávaj, bože. Počkajte, malý moment. Ty kokos. Nehovor, že zase ideš žíhať. Uvidíš. Vidno, že sa vyhýba trestu. Šupák. Bože. Vyhýbaš sa trestom? Táto to dopí, to nie je trest, to musíš dopiť. Už si toto. Neviem, jak ty držíš pohár, tak dajak. Takto. To je jedno, dopí to. Nemusíš to na spodku jesť, dopí to. A po týchto všetkých veciach. Radšej by si pil rozmixované hovno? Hej. S vodou? Alebo toto? Toto. Neviem, šampanské som necípil. Šampanské tam nemáme, ty kokos. Debil. Ani tik-taky tam nemáme. Poď sem! Sračka. Dobre, ja to asi ukončím. Šampanské. Potom dopiť, už musím ukončiť video. Dobre, dnešné video je u konca. Ak sa vám video páčilo, hoďte like. A uvidíme sa na budúce. Čaute!